Kokot, čo ti jebe? Ty vole. Kokot. Kokot, toto čo bolo? Kokot, ten padla zádra. Kokot, teraz padla zádra. Noči mi najebalo moje. A tu je. Kokot. Čo ti jebe, kauše? Dobre. 20 metrov odtal. Kokot, pecka, dobre, nie? Ty kokot, to jak je bolo? Mater. No. Čo ti jebe, to bola vážna ozvena, ty kokot. Neostrolo to. Ukáž mu. Kokot, tam čo? Prečo to bolo také slabé? Tam jaká díra ostala. Kokot, rozdiel. Čo ti jebe? Aha, stále to vytlačil sádru. Čo? Aké to ostalo veľké, aké to ostalo veľké. Ty kokot. Čo ti jebe? Kamaráde, môžeme ďalší ísť robiť do tohto dneska. Kámo, tá lavička, ty kokot, čo ti jebe? Aha, tu je normálne kruh, ty kokot otlačený. To bola dobrá sila. No a však Tomu myslím, ver. a toto je len 200 pád, netreba veľa pirátov. Myslíš, že nevieme robiť bomby už? Čo ti jebe?